Silvester 2024, nová otuživecká nádej s luxusným zázemím, takýmto ohňom na zohriatie. Uvidíme, ako to pôjde. Som myslel, že dáme spoločnú foto, ale čo, budeš mať dvakrát? Tak čo môžem čakať na vás? OK. Mene Otca i Syna Ducha Svätého. Výborne. Tak. Stačí. A čupaj. Čupni. No, dýchaj, Zlomoka, dýchaj. S úsmevom, lebo voda je plusková, to vieš. Výborne, Hugo, výborne. Výborne. Minúta 25. Minúta 30. Tak, výborne. Minúta 30, 35 až teraz. Super, super, Hugo, super. Chceš niečo povedať pred vstupom? Nejaké prianie do budúceho roka? Fajn. Dobre, poďme. Pozri na to odhodlanie. Poď môj. Ledolovec. A dole. Tak. Dýchaj. Je to tam. Krása, krása. Mala si čo zvážila.